30. mája 1923 sa futbalové kluby ŠK Čechie a ČS ŠK zlúčili a vytvorili TŠS Trnava. V roku 1952 klub premenovali na Spartak Trnava. 100 rokov si na námestí aj v divadle uctili bývalé legendy klubu, súčasní hráči a fanúšikovia. Zároveň uviedli do života publikáciu Spartak má 100 rokov. Má 712 strán, váži približne 5 kg a napísali ju Ladislav Haršáni a Mojmír Staško. Autorom myšlienky je Julius Ševčík. Prvotná myšlienka bola asi pred 3 rokmi a tá celá myšlienka sa volala Spartak má 100 rokov. A viac menej časom, keď neprichádzalo nič zo žiadnej strany, ani oficiálne, ani neoficiálne, tak som sa proste rozhodol, že vytvorím nosný produkt, ktorý sa bude volať publikácia Spartak má 100 rokov. História Spartaka je veľmi bohatá, takže ono bolo o čom písať. Skôr som potom zistil, že sme sa dostali do fázy, že skôr musíme krotiť, pretože by sme mohli pokojne skončiť aj pri 950 stranovej knihe, takže jednoducho bolo o čom písať a verím, že ešte aj v budúcnosti bude. Najväčší úspech dosiahol trnavský klub v rokoch 1968 až 1973. 5-krát po sebe vyhral československý titul, účinkoval v pohári európskych majstrov či v stredoeurópskom pohári. Na trávnikoch hviezdili hráči ako Kuna, Adamec či Dobiaš. Dlho žijem v Prahe, to je pravda, ale tých 5 titulov, čo som získal za Trnavu, začal som ligu v 66, keď som mal 18 rokov. 70-71 som bol fotbalista roka, takže tie najkrajšie roky som zažil v Trnave. Začiatkom 70. rokov odstúpil legendárny tréner Anton Malatinský z funkcie a na jeho miesto nastúpil bývalý hráč Bielých Andelov Valér Švec. Ako sám hovorí, nebolo vôbec ťažké naskočiť do rozbehnutého vlaku. On všetkým tým hráčom dal úžasné základy. A to bola len vec určitého spojenia, čo sa týkalo, čo ja viem, také spolupráce, rozumnosti určitej, že sa nehádali, že proste neboli nejaké škriepky alebo zvady a tak ďalej. A to bolo jednoduché. Spartak vyhral ligu naposledy v roku 2018. V rokoch 2019, 2022 a 2023 triumfoval v slovenskom pohári. Ostatné 2 roky je kapitánom Martin Mikovič. Je to príjemné byť v tejto spoločnosti týchto hráčov a aj tá generácia pred nami, že to zanecháva takú históriu a že my na to môžeme nadväzovať, je to výborné. Neodmysliteľnou súčasťou Spartaka Trnava sú fanúšikovia. Ako nám potvrdili viaceré legendy klubu, bez nich by to nebolo ono. Čo prvé napadne spíkrovi kotla, keď sa povie Spartak? Dedičstvo, vášeň, láska, problémy, kopec problémov a hlavne skvelí ľudia na tribúne, ktorí zadarmo robia to, kvôli čomu vlastne ľudia chodia na fotbal z Polovice. Jasne, že ľudia z Polovice chodia na fotbal, ale z Polovice chodia hlavne na to, čo sa deje na tých tribúnach. Či chceš, či nechceš.